Začnem, zoberiem kroky dozadu, naberiem kopec rýchlosti, potom sa na ľavú nohu postavím a samozrejme idem dozadu, stojím na ľavej nohe, musím rozmýšľať, že idem, dobre, raz, dva, tri, tam stojím, sa pripravím a otvorím sa, zapichnem s pravou nohou a idem s ľavou nohou cez tú pravú nohu, vyskočím, zatočím sa čím najrýchlejšie a dúfam, že dopadnem na jednu nohu dozadu.